šok. Čína minula 20 miliard dolárov na najdlhší most cez more na svete. Trvalo to celkovo 9 rokov. Je to most Hongkong-Zhuhai-Macao, jeden zo 7 divov sveta. Má formu trojice. Most, ostrov a tunel. Hlavný most je dlhý 29 km. Most je široký 33 metrov. Celková plocha je 697 000 štvorcových metrov. Je to obojsmerná 6-prúdová diaľnica. Po dokončení šokoval odborníkov na mosty po celom svete. Nazýva sa vrcholom svetovej histórie mostov. Stojí za zmienku, že most je dlhý 55 km. Bezpečnostné prvky sú vynikajúce. Odolá zemetraseniu 8, tajfúnu 16 a 300-ročnej povodni v delte. Bezpečnosť mosta je meradlom v mostnom priemysle. Dokončenie odráža silu a technológiu čínskych staviteľov. Je vzorom pre výstavbu čínskej infraštruktúry. Musím uznať, že čínska infraštruktúra je úžasná.